Čauko, som na ceste už, ale je zapcha, však je vždy. Tak asi o pol hoďku tam budem, tak zatiaľ som aj. Volal si? Chcel si prísť? Tak vrav. Si v pohode? Čo? Si v pohode? Hej. Vyzeráš tak divne. Jak ako divne? Neviem, nervózne? Hej, volala mi mama. Z Londýna? Hej, z Londýna a chcela, aby som prišiel. Ale to je super. Pár týždňov dovolenky ti prospeje a po dlhej dobe ju uvidíš. Len to by nebolo pár týždňov. Skúšal som im na jednu školu poslať mail s mojimi prácami a celkom sa im páčili. Bál som sa ti to povedať, lebo ani som si nemyslel, že ma príjmu. Prijali ťa. Hej. No to je fajn. Nehneváš sa? Nehnevám. Som rada, že si plníš sen. Teraz tam už musíš ísť. Ale bez teba to nebude ono. Bol by som tam sám. To nie je pravda. Musel by si zvyknúť, samozrejme, tak ako aj ja, ale počasie by to bolo v poriadku. Pozri, chápem, že sa bojíš, že budeš sám, ale to nie je pravda. Nás predsa diaľka nemôže rozdeliť. Tak poď so mnou. Prečo nie? Ja chcem ostať tu, žiť svoj život taký, aký je, bez zmien. Budeš mi chýbať. Aj ty mne. Ale to počase prejde. Pozri, za 4 roky mám tú školu dokončenú a potom som späť. 4 roky je dlhá doba. Nič nesľubuj, nevieš, kde budeme, čo s nami bude. Pozri, jeden pre druhého sme za tie roky urobili veľa dobrého. Ja ti nemôžem stať v ceste. Vždy budeš pre mňa veľa znamenať. Aj ty pre mňa. Tak ja pôjdem. A ja ostanem. Drahý život, budem s tebou bojovať, pokiaľ budem vládať. Drahý život, budem s tebou bojovať, pokiaľ budem vládať. Drahý život, budem s tebou bojovať. Drahý život, budem s tebou bojovať, pokiaľ budem vládať. A keď nebudem vládať, drahý život, nebudem vládať, ani tak sa nevzdám. Nebudem vládať, ani tak sa nevzdám. A keď sa vzdám, tak elegantne jasno blesou. A keď sa vzdám, tak elegantne jasno blesou. Drahý život, drahý život,
Vicky, ako to ty filuješ? Dobrú chuť? Super. David, Aká bola otázka? ako to filuješ? Dobrá. Lepšie, kde to tam? Slečna. Depresia? Joj. Viem, je smutno kvôli nej. Chvála Bohu. Dobrý zapal oka na druhý deň. Trošku také oči aj normálne to. Nejaké. Toto pôjde do bukletu! Toto pôjde do bukletu! Nevadí, nevypínaj. Hej, ale aj tak už je rozhodnuté. Počkaj to, že bol by to posluch. Lebo ja som zdvihol toto a to bolo počuť, jak sušky papier.